Možnosť využitia viacerých doplnkových terapií súčasne. Máme bioresonanciu Biopilia Tracker. Máme softvér na frekvencie Rife Clark. Máme zariadenie na milimetrové vlny. A máme zariadenie na transkraniálnu magnetickú stimuláciu. 4 rôzne terapie. Bioresonancia, zvuk s frekvenciou Rife Clark. Milimetrové vlny a transkraniálna magnetická stimulácia. V závislosti od pacienta, v závislosti od zdravotného problému, ktorý má. V závislosti od závažnosti, v závislosti od príznakov. Máme niekoľko možností, ako ich môžeme skombinovať v jednej relácii. V niektorých prípadoch môžeme aplikovať 2 terapie súčasne. A v iných prípadoch je lepšie, aby boli v postupnom poradí. Najprv jedna, potom druhá. Uvediem niekoľko príkladov. Napríklad, ak ideme použiť transkraniálnu magnetickú stimuláciu. Je lepšie najprv použiť biorezonanciu. Pretože pomocou biorezonancie môžeme stimulovať hlboké oblasti mozgu a nechať neurónové siete mozgu. Z rôznych častí žíl, tepien, mozgového kmeňa. Z hlbokých častí mozgu. Môžeme stimulovať napríklad čelný lalok, zátilkový lalok, temenný lalok alebo konkrétnu oblasť mozgu. A túto oblasť najprv stimulujeme biorezonanciou. A potom aplikujeme transkraniálnu magnetickú stimuláciu. Budeme stimulovať magnetizmom neuróny, ktoré sú v neokôre. A to vyvolá väčší terapeutický účinok. Pretože mozog je už stimulovaný. Takže veľkou výhodou transkraniálnej magnetickej stimulácie je, že dokáže stimulovať neurónové siete. Ak najprv stimulujeme hlboké neurónové siete pomocou bioresonancie, je možné, že účinok transkraniálnej magnetickej stimulácie bude tiež hlbší, čo znamená možnosť stimulovať a vyvolať rehabilitáciu v oveľa hlbších sieťach.